Plánovanie a projektovanie metropolitných optických sietí sa začína niekoľko rokov pred samotným poskytovaním služieb. Tam, kde je pole, pahorok alebo tóny asfaltu, vy už musíte vidieť sieť a služby. Optické chráničky sa štandardne kladú do hĺbky pol metra do pripraveného pieskového lôžka. Na chráničky sa položí identifikačná fólia a výkopy sa zasypávajú a zhutňujú. Chráničky sú trubičky v rôznych prevedeniach. Priemer závisí od použitia, či ide o chrbticovú trasu alebo pripojenie koncového zákazníka. Farebnosť slúži na jednoduchšiu identifikáciu. Chráničky s vonkajším obvodom do 10 mm slúžia na priamu pokládku do zeme alebo sa zafukujú do chráničiek s priemerom 40 mm a viac. Keď sú už chráničky položené, samotné optické vlákno sa dostane do chráničky tlakom vzduchu, proste sa tam fúka. Niekedy v dĺžke pár metrov, niekedy stovky. Optická kazeta slúži na uloženie spojených optických vlákien. Ak vlákno zlomíme, oddelíme jeho ochranu a môže sa začať jeho spájanie, respektíve zváranie na ďalšie vlákno. Zváranie je plne automatické a trvá niekoľko sekúnd. Na fyzickú, čiže pasívnu vrstvu optickej siete sa inštalujú aktívne zariadenia, akými sú prepínače, smerovače a prístupové body. Budovanie metropolitných optických sietí je pre telekomunikačného operátora niečo ako stavanie diaľnic a rýchlostných ciest.